Ahojte. Je veľa pravidiel, ktorými sa riadi naša spoločnosť. Tie naše vo veľkej miere ovplyvnilo židovské desatoro. No a my sa v našej krátkej videosérii spolu pozrieme na to, čo z nich ešte platí. Vítajte pri relácii Platí ešte desatoro? Krádež je takmer v každej kultúre vnímaná ako veľmi odporný zločin. V židovstve sa traduje, že práve kvôli krádeži sme boli vyhnaní z raja. A tak zase kradlo sa v každej kultúre. Takí Gréci napríklad ukradli Diovi oheň. No a čo vy, Židia? No, my sme Bohu šľahli jablko. Jablko? Tak to je teda veľmi odvážne. Ale naviedol nás rozprávajúci had, ktorý Eve nahovoril, že keď odtrhne jablko z Božieho stromu poznania, bude ako Boh. Jasné, Miško, jasné. A ten had je aj tu teraz niekde s nami v tejto miestnosti? No dobre, ja chápem, čo chceš povedať. Výhovorky sú nepekné. Inak, nevidel si niekde moju kávu? Mal som ju tam na stole. To bola tvoja káva? A tak to som nevedel, prepáč. Ty si mi ju ukradol. Neukradol. Ja som ju našiel, no tak som ju vypil, no. Čo vieš, čo sa hovorí? Že keď nájdeš stratenú vec, tak patrí tomu, kto ju našiel. Poprvé, nebola stratená. Mal som ju označenú M-kom ako Michael. A po druhé, to platí pre poklady, že kto ich nájde, tomu patria. No vidíš, a pre mňa nájdená káva, Miško, to je hotový poklad. No nič, vidím, že je najvyšší čas porozprávať sa o 7. prikázaní a to znie jednoducho. Nepokradneš. Aby sa krádež mohla vôbec udiať, musia ti mať čo ukradnúť. Predpokladom pre tento trestný čin je teda vlastne existencia súkromného vlastníctva. Presne tak. Majetok, ktorý máme, nie je len matéria bez príbehu. Museli sme si naň zarobiť. V tom objekte je teda investovaný náš čas, energia a vzťah. Aj preto je okradnutie tak silno emocionálnym zážitkom. Mne ukradli bicykel, keď som bol malý. A ono... Asi by som sa na to teraz pozeral inak a možno ani nie, lebo mne to bolo, ako keby mi niekto strelil do nohy. Bral som to veľmi osobne a teraz neviem, či to je dobré, alebo či to je zlé, ale je to moja vec, ktorú som dostal vtedy na Vianoce a prečo by mi to mal niekto kradnúť, veď to je proste zlé. Krádež je ale veľmi dvojznačný zločin. Jeho závažnosť si uvedomuje najmä obeť. Zlodej má pocit, že okradnutému nejako neublížil. Siahol predsa iba na jeho vec a nie osobu. Najviac sa toto ináč používa pri krádeži duševného vlastníctva. Teraz nie som si úplne istý, či viem, o čom hovoríš. Tak tebe v tomto smere veľmi niečo ukradnúť, ale teraz vážne. Opisoval si niekedy od spolužiaka? Jasné. Tak si ho de facto okradol o jeho vedomosti. Čo ako okradol, veď tie vedomosti mu ostali. Navyše som tedy dostal ešte aj trojku. No vidíš, tak ešte to bola aj jeho chyba. Hlavne, že z neho neubudlo. Inak tento princíp často vidíme aj pri jazde na čierno autobusom. Tým, že si si nekúpil lístok, okradol si dopravcu o zisk a v duchu si si povedal, že však ten autobus tam aj tak ide. Takže ty chceš povedať, že zlodejmi sa v podstate vieme stať úplne ľahúčko. Stačí si ospravedlniť to sám pred sebou. Ale my od začiatku relativizujeme proste kopec vecí, ktoré sú všade inde, ako keby že nenormálne. Veď za socializmu sa hovorilo, že kto nekradne, okráda svoju rodinu. A my keď máme tento setup proste v sebe, tak ťažko budeme. Až veď je to len vrecko zemiakov, čo sme, alebo veď sú to len škrydle, ktoré niekde ležali a tie sme premiestnili z miesta prebytku na miesto nedostatku. Hež, veď to im nebude chýbať. Málo kto si ale uvedomuje, že ukradnutím akejkoľvek veci priamo siahame aj na okradnutého človeka. Veci v osobnom vlastníctve nám totiž pomáhajú zabezpečiť si slobodu a dôstojnosť, aby sa každý mohol postarať o svoje potreby a potreby tých, ktorých má na starosti. Aby sme si lepšie rozumeli, ak niekomu ukradneš auto, možno práve týmto autom mal večer okradnutý nie svoju babičku, trebárs do nemocnice. A takto možno to nestihnú a babička upadne doma do kómy. No a tým pádom nepôjde na druhý deň na prvý hokejový zápas svojho vnúčika, ktorý sa kvôli tomu úplne vykašle na hokej. No a možno práve z neho má výraz budúci kapitán našej reprezentácie, ktorý vydal víťazný gól nášho tímu vo finále olympijských hier. A možno práve na tejto olympiáde by sme... Starší páni, poďme ďalej. Však sen sa snažíme ilustrovať, no. Ale viete, čo tým chceme naznačiť? Nikdy nekradnete len tú vec, ktorú reálne kradnete. No ale potom je na meste otázka, či existuje vôbec krádež, ktorá by sa dala ospravedlniť. Áno, viem si predstaviť situáciu počas druhej svetovej vojny, že
Žid, ktorý uteká pred koncentračným táborom, pred deportáciou, nemá inú možnosť, ako sa dostať k potrave a ukradne ju. Viem si to predstaviť, a že v záujme záchrany ľudského života by som to ja vedel akceptovať. Zákon je v tomto smere jednoznačný, asi nerozlišuje medzi krádežou pre obohatenie a krádežou pre záchranu vlastného života. A asi je to aj správne, že mal by na konci ten súd rozhodnúť, či tá krádež bola opodstatnená, lebo niekto by si mohol tým zakrývať ako keby že svoj bežný život, že povie si, že no, ja som chudobný, ja musím krádnuť, bez toho, aby sa pokúsil nájsť si prácu. Ale viem si predstaviť situáciu, kedy by som krádež považoval za aj správnu možno, alebo akceptovateľnú. Vraví sa, že chudoba je matkou zločinu. Tých najväčších ekonomických zločinov sa však paradoxne dopúšťajú ľudia, ktorí sa na núdzu sťažovať nemôžu. Len vlani narastol počet zistených ekonomických trestných činov na Slovensku o 8%. Priemerná škoda na jeden prípad bola vyčíslená na viac ako 30 000 eur. To je jeden priemerný ročný hrubý príjem bežného zamestnanca. No a to sa tak skoro nezmení, kým u nás bude spoločensky tolerovaná korupcia. Kým nepochopíme, že čo je zlé na uplácaní. Na braní úplatku je zlé, že zvýhodňuje niekoho, kto má či už financie, alebo nejaký materiálny benefit, alebo nemateriálny benefit pred ľuďmi, ktorí ho neposkytnú za službu, alebo za tovar, alebo za čokoľvek iné. To je podľa mňa tá neférovosť. Že zrazu ľudia, ktorí sú chudobnejší, ktorí jednoducho, alebo sú férovejší, že si povedia, že nebudú platiť tomu, a ja naozaj teraz nepoužijem doktora, alebo ten sa často používa, že ja nepodplatím toho sudcu, že budem sa spoliehať na ten verdikt, že je spravodlivý, tak sú znevýhodnení voči ľuďom, ktorí si vedia ten súd kúpiť, čo sme videli v prípade Mariana Kočnera a toho, čo ukázala Kočnerová knižnica, že on si naozaj vedel kúpiť prakticky verdikty s niekoľko týždňovým predstihom. Ale ako chceš vymiesť niečo, čo stalo pri kolíske zrodu celej našej civilizácie? Vysvetli. No pri betlehemských jasliach ešte ani nezaznel detský plač a už tam stáli traja korupčníci z východu pekne aj so svojimi úplatkami, zlatom, kadidlom a mirhou. A možno s tým bojujeme zbytočne, vravia niektorí. Nie ja. Veď keď to funguje, prečo to rušiť? Keď v nemocnici s kartičkou poistenca podáš aj fľašu dobrej whisky, to je za mňa akceptovateľný nadštandard zdravotného poistenia. No, lenže potom si uvedomí, že tu preto, že niekto na korupciu systémovo upozorňoval, zastrelili novinára. A zrazu je to záväzok nás všetkých, aby sa tu už nič také nikdy nezopakovalo. Pretože sme stále v situácii, kedy sme schopní rehabilitovať a vrátiť do verejného života preukázateľných zlodejov a korupčníkov. Ako je toto možné? No my si zvykneme zlodejov idealizovať. To je presný opak, že my máme národného hrdinu lúpežníka Sterchovej, ktorý bol právoplatne odsúdený za páchanie trestných činov a ešte sa k nemu hlásia politické elity. A ja som Žilinčan, ja mám veľmi blízky vzťah k Terchovej a pre tomu si robím srandu, že Terchová je jedna z najpalestejších dedín na Slovensku. Všetci prezidenti sa tam išli ukázať na Janošikové dni a všetci, keď sa Terchovej niečo stalo, tak tam vždy prišli a to je naša Terchová, naša dedovízeň, otcovízeň, že my tú Terchovú proste s tým Janošikom si spájame a je to niečo naše. No, ja netvrdím, že upozorňovanie na zlodejstva je kompenzácia za idealizovanie Janošika, ale podľa mňa je to prirodzené. My by sme sa nemali tváriť, že hoci sme národ Janošikov, že zlodejina je v poriadku, ani, lebo to v poriadku nie je. A mali by sme podľa mňa ukazovať tým ľuďom, čo je v neporiadku, napriek tomu, že možno aj to právo a spravodlivosť sa jednoducho v tej téme vyjadrí opačne. Ľudia nie sú neomylní a história nám ukazuje, že nie všetky súdy sú neomylné a dokonca nie všetky súdy sú dokonca aj spravodlivé v zmysle, že by k tomu pristupovali bez iných motivácií, ako je hľadať pravdu, pracovať s dôkazmi a na základe toho rozhodnúť o vine či nevine. Čiže myslím si, že práca médií v tomto smere je podstatná, aby ukazovali na to, čo je v rozpore so zákonom vrátane zlodejiny. Amen. Aj preto je len nekradnúť málo. Mali by sme ísť ďalej a vedieť sa podeliť, prispieť či darovať na dobrú vec. Nekradnúť je totiž veľmi dôležitá morálna norma. Aj preto by nemala chýbať vo vašom osobnom desatore. Dovidenia pri tom ďalšom.